V Záriečí sa konalo 4. kolo slovenského pohára v cyklotriale, ktoré bolo zároveň nominačnými pretekmi na majstrovstvá sveta pre našich jazdcov. V meke nášho cyklotriálu v Záriečí nedaleko Púchova sa zišlo 77 jazdcov zo Slovenska, Česka, Poľska a Španielska. Na hlavné kategórie čakalo 8 sekcií a 2 kolá. Organizátorom sa podarilo konečne postaviť i nové trate v hlinitom a bahnistom teréne s koreňmi stromov. Takéto nástrahy na slovenských pretekoch doteraz chýbali. Samozrejme ostali tradičné sekcie pri bielej vode a na umelých prekážkach. I najlepší pretekári sa na trate pozerali s patričným rešpektom a uznaním. Bolo to úplne niečo iné, ako v tej hline tam niečo natrénovať, tam proste treba ísť a kto to nemá na jazdenie, tak má smolu. Ja som rád, že sa našli nové miesta na jazdenie, je to pestrejšie, je to zaujímavejšie a ja si myslím, že tie trate boli dobré. Ako postavené boli, si myslím, pekne, boli ťažké. Trate boli pekné a všetko bolo pekné, ťažké to bolo, ako to má byť a tak celkom zle som jazdil, sa nedarilo. Padnul som, koleno som si narazil. Sme to zmenili preto, lebo sme si mysleli, že je to slovenský pohár, aby to bolo jednoduchšie. Pretože tá trať do tých kameňov, čo chodíme, je trošku dlhá. No a mne sa tá trať nezdala taká náročná. Ja som naučený viac menej na tých našich eliťákov, Muziga, Barták, Šidlík a ono to bolo trošku asi pritvrdené. Ale druhá vec, že tá trať bola stavaná trošku iným spôsobom, že nedávala možnosť, buď to jazdec skočí, alebo nespraví sekciu. A tam je ten problém, pretože niektorí jazdci sú naučení, že v tých ľahších fázach si šlapnú, potiahnú kolo. A tuto, čo sa týka tých tratí pre tých veľkých jazdcov. U tých malých si myslím, že to bolo v pohode, že tam tá trať bola. Myslím, že ťažšia bola troška pre tých seniorov, ako mala byť. Žiaľ, v súťaži sa neobjavil najlepší slovenský jazdec kategórie elit, majster sveta Peter Barták, ktorý si na súťaži v Kysuckom Novom Meste zlomil ruku. Kvôli podvrtnutému členku nesúťažila ani majsterka Európy Tatiana Janíčková a ďalší výborný slovenský reprezentant Jan Šidlík. Ten mal zase študijné povinnosti. No, spokojný som, nebol žiadny vážny problém a s účasťou takisto je tu veľa jazdcov z Čech, reprezentantov českých. Je tu elitný jazdec zo Španielska, Alonso, ktorý vlastne s našimi chlapcami súťaží vo svetovej elite. No a bohužiaľ Peter Barták má zlomenú ruku, to je taká pre nás veľká strata. A Jano Šidlík takisto nemohol sa zúčastniť toto z iných dôvodov osobných, takže ale ich to nepoznačí určite, skôr to poznačilo troška, ešte by tam boli tie výsledky lepšie. V kategórii elit sa tak z prvenstva radoval Peter Muziga. Španiel Alonso po dramatickom súboji skončil druhý pred Čechom Kolážom iba na základe zisku väčšieho počtu jednobodových sekcií. Trate boli náročné, boli také neobvyklé, dosť ťažké. My sme zviedli veľmi pekné súboje s Petrom Muzigom a Čechom Kolážom. Bolo to veľmi tesné. Tieto preteky boli pre mňa veľmi dobrou prípravou na európske a svetové šampionáty. Úroveň tady byla určitě dobrá, ty sekce byly těžký, no, jako bylo to těžce postavený. Já jezdím normálně vlastně elitu v Česku a tady jsem musel jet červenou, ale jinak co jsem viděl, ty sekce u těch žlutých, u těch nejlepších, tak byly docela obtížné. No. Slovenskí pretekári nás budú reprezentovať 30. a 31. mája na majstrovstvách Európy v španielskej La Scale na Costa Brava. V kategórii elit Peter Muziga a Jan Šidlík, v kategórii femina Tatiana Janíčková, v kategórii senior Jan Kočiš a Lukáš Rot, u juniorov Tomáš Kalus, Tomáš Schmidt, v minime Ladislav Jánoška a z Benjamínov Samuel Hlavatý a Michal Ivan. Z uvedených je 5 reprezentantov z cyklotrialového klubu Záriečie, 4 jazdci AL Bike Trial klubu Poprad a jeden zo Slow Trial týmu Kysucké Nové Mesto. Majstrovstvá Európy sa budú konať ešte v Holandsku a majstrovstvá sveta v Číne a v Austrálii. Slovenská republika v cyklotriale patrí medzi najlepšie krajiny sveta. Je úplne prirodzené, že medailové umiestnenia očakávame aj v sezóne 2009. Mojou prioritou teraz sú majstrovstvá sveta, ktoré sú v Číne a to bude vlastne vrchol sezóny, tak na to sa chcem poriadne pripraviť. Rád by som sa zmestil do tej prvej 5-6, ale bude to asi hodne ťažké, keďže ide sa teraz len jeden závod, takže ako konkurencia bude silná, tak uvidíme, ako to dopadne.